Ahojte fanúšikovia podbrezovského futbalu, nielen podbrezovského futbalu. Vítame vás v podcaste Na tribúne. Priamo z tribúny z Elpo Arény. Dnes vás budeme sprevádzať len my dvaja. Do budúcna plánujeme pozvať aj nejakých hostí. A keďže je po 6. kole, tak by sme sa vrátili ku koncu minulej sezóny, letnej príprave a dostali by sme sa až k tomu 6. kolu. A uvidíme do budúcna, pozveme nejakých hostí a aký bude záujem z vašej strany a budeme možno pokračovať ďalej. Aby ste najprv vedeli, že kto sme, tak ja som Paťo a Mišo, sme fanúšikovia Železiar Fans, obidvaja, Paťo je bubeník. Áno. A ja som fanúšik a starám sa o veci, keď mám čas. Hlavný hlas nášho fanklubu. Tak. Neviem, no spýtam sa ťa, vieme, aké boli ohlasy po minulej sezóne. Vlastne, ja si myslím, poznáš ma, tiež som šomral na nejaké veci, jasné. Ale vlastne, keď sa na to pozerám s odstupom, tak tá minulá sezóna bola, si myslím, úspešná. Druhý ročník vlastne v najvyššej súťaži. Po postupe, hej. 6. miesto. Čo ty si myslíš, čo bol pre teba taký najväčší, by som povedal, nejaký zážitok, alebo niečo také, čo najpozitívnejšie hodnotíš tej vlaňajšej sezóny hlavne? Ligu či aj pohár? Myslím aj ligu, aj pohár, samozrejme. Celej sezóny pohár, no to sa mi finále, tá cesta od Balogu aj na Balogu, ten zápas 12-0, čo bol. Tak, tam začínala tá rozprávka, kde to až vlastne v tej Trnave končilo. Bohužiaľ na tým neuznaným gólom, ktorý možno by bol aj tou košickou rozprávkou. Určite, áno, vidíme, kde to dotiahol Ružomberok nakoniec. Takže my sme to volali, kto nevie, Bírkov pohár, lebo náš predseda fanklubu sa tomu začal tak nejako venovať a nejako tomu poháru sa viacej venoval ako lige, aj povedzme si pravdu. No a vravím, začalo to výborne a skončilo to tiež pekne, hej, lebo proste semifinále tu už nebolo roky rokúce, hej, takže... 2001 s Interom. Áno, s tým Interom Bratislava, vtedy tu boli také podmienky, že sa týždeň chodil napríklad ľacekať, ešte nebolo vyhrievanie, fanúšikovia sa zhromažďovali na ihrisku, proste sekal sa ľad, aby sa vlastne vtedy ten zápas mohol odohrať, čiže to bolo taká nostalgia, že zase tu bolo semifinále a dopadlo Plný dom, dobre. 3650 divákov. Pravím, škoda toho výsledku, no. A čo sa týka ligy, hej, povedzme si pravdu, 6. miesto, super, hej, vlastne je to po... Keď si zoberieme po nováčikovskej sezóne. 4. miesto to už bolo perfektné. Už vtedy bolo perfektné, teraz 6. hej, povieme si, že možno sa nám to máli, keď si pozrieme tie výsledky možno z tej jary, hej, lebo dostali sme sa do tej 6. Jeseň bola výborná, potom prišli v zime nejaké tie odchody. No, Ríšo Ludha. Áno, to bol taký pilier, áno. Čiže bolo to, ako herne to nebolo zle, hej, povedzme si, že každý ten zápas mal svoju kvalitu, čo sa týka nejakej hry, len proste ten výsledok, teda tie výsledky nejaké až také neprichádzali. Ale vravím, nejdem sa už k tomu vracať, môžeme to trošku uzavrieť ale vravím, z môjho pohľadu, určite aj z tvojho, s odstupom času, keď sa na to takto pozeráme, tak tá sezóna bola proste úspešná. Ešte by sme sa chceli ospravedlniť za zvuk, ak by bol horší. Sa tu na štadióne pilne pracuje, lebo ako viete, tak s ihriskom to nevyzerá dvakrát dobre. Ak to pozerá posledný zápas, tak s Bystricou, tak určite vie. Tak sa tu pracuje každý deň. Ale nech sa len pracuje, buďme radi a nech sa dá ihrisko čo najskôr do poriadku. Takže tak. Ja by som prešiel možno k tomu, po sezóne prišla nejaká pauza, hej, hráči si odýchli. No a prišla letná príprava. Samozrejme, s letnou prípravou prišli odchody, ktorých nebolo určite málo. Jeden bol avizovaný už v zime, hej, a to ešte by som sa možno trošku vrátil k tej rozlúčke, hej, s Petrom Kováčikom Guľom, ktorá bola na tom poslednom zápase a dokonca úspešnom proti Slovanu Bratislava. Jediné víťazstvo na jar. Mimo. A Peter sa to vtedy lúčil, čiže určite ho aj týmto pozdravujeme. Vieme, že momentálne sa tam riešia nejaké veci, nemá to v tom kome úplne na ružia ustlané, ale nech sa mu darí, nech sa mu darí a držíme mu palce samozrejme. Potom vlastne si ešte on zahral aj zápas legend, čo tu bol.
na konci júna. Áno. Tak s tými najlepšími z Podbrezovej, tak hral proti ním. Áno, to bola tiež kvázi rozlúčka ako od klubu. Vydarená akcia, no možno, že škoda, že neprišlo viacej ľudí, ale s tým je už teraz problém všeobecne, hej, aj keď sme videli príklad derby s Bystricou, hej, tak určite by to chcelo viacej trošku diváckeho záujmu, no ale s tým už, ja si myslím, že aj v klube aj všetci robia okolo toho, čo môžu, ale už bohužiaľ, to je na dlhú debatu, to je možno na inokedy. Ja by som tak v tej letnej príprave, no. Ja by som tak, hej, ten odchod Guľu, ten bol taký avizovaný, ale odišli nám také relatívne kostry, hej. Odišiel Bajo, odišiel Miki Bakaľa, odišiel pilier obrany Bartoš, hej, odišiel Asiňor, aj keď tomu sa strelecky až tak nedarilo. Odišiel za dobre, akože, do tej Ukrajiny, do Čerkasy. No, odišiel, len zase finančne to pomohlo klubu, čiže z tejto strany, keď sa na to pozeráme, tak to bolo dobré. Je to dobrý odchod. Odišiel Blahu, hej, aj keď ten už bol vlastne na hosťovaní. Tam sa uplatnili tú opciu. Tam sa uplatnila tá opcia. Odišiel Kabongo, na ktorého sme si zase my neuplatnili opciu. No, využila to Plzeň, ale tam sa zase zranil. No, tak... Šikula, to vlastne on bol na hosťovaní z Pohronia a odišiel rovno stade na prestup do Banskej Bystrice. Rehák taktiež. Rehák je taktiež na hosťovaní, ktorý... čo to, povedzme si pravdu, aj on čo to vychytal, aj keď tam Bill Weber urobil toho viacej v poslednom zápase. No. Takže tak. Jožko Špírka, ktorý z hosťovania vlastne išiel takisto na hosťovanie zase do Komárna. Tobiáš Divieš tiež s ním, čo prišiel z Mikuláša k nám, tak išiel do Komárna. Takže keď sa na to tak globálne pozrieme, tak vlastne odišlo nielen jadro, ale odišlo toho dosť, hej, vlastne odišlo toho dosť. A práve preto potom prišli príchody. Na druhú stranu prišli podľa mňa dobré príchody. Kým si to sadne, tak podľa mňa toto mužstvo bude veľmi dobré. Určite, k tomu sa ešte potom dostaneme, vlastne možno ten prvý zápas so Žilinou, o tom si povieme ďalej, hej, že na to všetko, že už pomaličky, to nevyzerá až tak, ako možno sme sa báli, hej. Prišiel skúsený De Petris, ktorý zase až toho zatiaľ toľko veľa neodohral, ale ja verím, že ešte jeho chvíle prídu. Ale tak v príprave sa chytal, takže 4 góly dal v príprave. V príprave sa chytal a verím tomu, že ešte v líge prídu jeho chvíle, proste, lebo je to zabíjak, ako sa povie. Na posledných 20 minút určite. Takže stále to má v nohe a myslím si, že jeho chvíle prídu. Prišiel Smejkal, hej, z Ostravy, od ktorého možno zatiaľ sme všetci čakali, čo sme sa aj bavili, nielen my, ale aj na klube, aj proste diváci, že od ktorého sa možno čakalo najviac, ten sa ešte tak neprejavil, ako by sme možno chceli. Ale tak už nejaké góly dal, či v pohári, alebo aj v lige. Prišiel, dajme tomu ďalší, keď môžem spomenúť Jurítka, ten sa už ukázal v minulom kole, nie minulom, ale v 5. vlastne. To je zatiaľ objav, podľa mňa, u útoku. To je taký nečakaný. To je nečakaný. Keď mu má kto dať loptu, tak to tam dá, to sme videli proste. Ale on si vie spraviť aj tú kľúčku, vie tam zakončiť, čiže... On mi pripomína Galčíka, akože... Majú taký podobný, majú taký podobný štýl, aj presne ako hovoríš, Čiže ja si myslím, že takisto, to je dobré doplnenie. Prišiel náhradný brankár Bajeza zo Žižkova. Dlho sme si mysleli v príprave, že kto bude nakoniec jednotka, hej, lebo neukazoval sa ani ten Bajeza zle, je tam skúsenosť, hej, napríklad aj proti tej Slávii Praha, keď sme hrali prípravný zápas v Rakúsku. Čiže je to dobré, že máme aj dobrú dvojku, hej, lebo človek nikdy nevie nebodaj, ale nech sú všetci zdraví, ale nevieme, čo sa môže stať. Máme pohár, hej, zase sme si dobre vyšliapli v pohári, začiatok je dobrý, čiže verím tomu, že cesta bude takisto pokračovať dobrá ďalej, čiže treba ten káder mať aj širší. Do obrany, čo si budeme hovoriť, Kristián Koštrna, to je kapitola sama o sebe. To je asi najlepší prestup leta. Môžeme byť radi, že taký hráč vôbec prišiel do Podbrezovej. Trnave si ho veľmi, akože... Takže, a to vidno aj za odchodom. Môjho pohľadu to vidno na ihrisku, proste... Bezchybný obránca. Tam... plnohodnotná náhrada možno za Mareka Barda. Aj nie, že plnohodnotná, je to náhrada proste. Ešte podľa mňa je lepší možno trošku, ale... Zase je to trošku iný, aj on má inú postavu a inakšie to ťažisko aj všetko, ale to je naozaj super. Tak v poslednom zápase s Duklou išiel vlastne ten Malec cez neho, tak čo dal gól. Lebo tam bola tá výšková práva prospech toho útočníka Bystrica. Ďalej by som spomenul možno toho Salimana Kajodeho, ktorého sme až tak veľa nevideli. Tak viacej... Od neho sme zase čakali, že húpne hneď do zostavy. Áno, a aké boli referencie na neho, kto vie, no uvidíme, aké s ním majú ešte tréneri zámer.
kým sa žije s prostredím so všetkým, tak asi to trošku trvá. No. Asi to trošku potrvá, ale naňho boli také najväčšie a každý očakával asi, že to bude proste kanón, ako sa povie, no ale uvidíme. Akože šprinty má riadne, ako uvidíme. Po kraji to ide riadne. Z Bystrici prišiel Adrián Slávik, no z Bystrici, z Jablonca, teda bývalý bystrický hráč Adrián Slávik, ktorý takisto aj v poslednom zápase sme videli, že proste on tú rýchlosť má, no. Možno, že posledný zápas škoda toho terénu, kde sa hralo jedno s druhým, ale proste tam tiež vidím potenciál. No ten káder, keď si tak zoberieš, tak momentálne máme dosť široký. Hej. A vyrovnaný, že lavička je niekedy kvalitnejšia ako základ. Tak na prvý pohľad akože. Tak. Ďalej by som ešte možno spomenul Api Jaha z Liptovského Mikuláša, ktorého sme zatiaľ ešte nevideli. On má také nízke ťažisko, menší hráč. Neviem, uvidíme, či dostane šancu v líge. Aj 25 minút, ale tak myslím, že či sa viacej nejak tak zatiaľ za Poprad hráva, momentálne zranený. Uvidíme, ale tiež by som mal akože úplne tam potenciál. Keď hral, ak si pamätáš, prípravný zápas, vtedy keď sme tu hrali s Mikulášom, tak sa ukazoval veľmi dobre. Tak sa ukazoval veľmi dobre. Čo by som ešte tak samoďatko, to si nemusíme ani rozprávať o tom. To je tiež ďalšia kvalitná posila, aj keď na hosťovanie, ale tak Žiline nedostával priestor, tréner s ním rátal, tak my sme ho s náručou privítali semka nazad. Čiže čo sa týka, možno čo sme sa báli, hej, keď to začalo všetko odchádzať vlastne. Tak, čo tu vlastne bude hrať? Tak v konečnom dôsledku si myslím, že nie je to až také najhoršie, hej. Ono si to pomaly sadá, chce to trpezlivosť. Ja viem, my sme všetci namosaní, ty ma poznáš, ja viem tiež dobre šomrať okolo toho. A nie len ja. A vieme byť všetci tréneri aj kritickí, to ja... A to taký už iní nebudeme proste, ale dobre, hej. Je to, niečo sme odohrali, niečo sme videli. Ja si myslím, že veľa ukázal, určite sa zase k tomu dostaneme, ale proste zápas proti Slovanu Bratislava vonku. Keď vieme hrať, a nenastúpil ten Slovan úplne v slabej zostave, keď tak zoberieš. A keď vieme odohrať vonku na Slovane, so Slovanom sme vždy hrali. Vždy sme vedeli, ale proste keď ten káder, ktorý tam bol, vie odohrať taký kvalitný zápas, tak ten futbal hrať proste vedia. A to ešte bez Ďatka, bez ešte aj Demo, čo prišiel. Ešte samozrejme. Bez nich, tak už vtedy hrali dobre. Čiže a tomu sa ešte dostaneme k tým zápasom. Tomu sa dostaneme. Ja by som prešiel možno, že k tej príprave, hej, no tá začala, neviem, či si ty bol na tom zápase, keď sme hrali proti Liptovskému Mikulášu. Prípravu veľmi, posledný s Prešovom som až bol. 1-1, ale proste ten zápas by som nejako tam hodnotiť ani moc nechcel, to bolo také, no to bol úplne prvý zápas, ešte sa to, aj tie zostavy boli také, tam sa vlastne skúšalo, že odišlo vtedy veľa hráčov, čiže ten zápas ako taký veľa neukázal. No potom bol zápas proti Petržalke, ktorý sme prehrali 0-3. Tam sme už všetci pomaly začali zase mávať palicu, ako sa povie, že čo to zase tu bude. No ale potom prišiel zápas proti Komárnu, ktorý sme vyhrali 4-1. Hej, a čiže Komárno už je vlastne ligista a tam sme odohrali, dovolím si tvrdiť, kvalitný zápas. 4-1 sme vyhrali. 4-1 sme vyhrali. No a potom sa stala taká vec, kedy pred zápasom vlastne proti Brnu to bolo. Zrazu nečakane ohlásil tréner Skúhravý odchod spod Brezovej. Hej. No k tomu by som sa, ľudia si o tom určite veľa prečítali, počuli, jedno s druhým veľa sa narozprávalo. Tí, čo boli kompetentní a boli pritom, tí vedia, ako to bolo a ja už nejako by som to aj nejako sa v tom nevrtal, proste je to za nami, je tu nový tréner, začalo sa na novo. A tak za Skúhravého éry sme zažili asi to najkrajšie obdobie. Asi to najkrajšie. Ja som dovtedy stále hovoril, že najkrajšie obdobie som ja zažil, keď nebudem sa úplne v histórii, lebo zažil som aj postup ešte úplne prvý, ešte keď to bolo za, ako sa povie, za nebohej kozy. Ale vlastne, ja som si, tak keď tu bol ešte Marek Fabuľa tréner, tak som niekedy, my sme mali, ale možno to bolo preto, že vtedy sme boli tiež nováči, keď sa tak zobere. No, nováčik, už to sme boli vlastne, áno, to bolo vtedy, tam sa potom, keď ho už odvolali, tak sa vtedy tiež o pohárov Európu, tu s Ružomberkom sa to vlastne vtedy rozhodovalo. Ale to bolo také pekné obdobie, ktoré tu prišlo prvýkrát, hej, do Podbrezovej, také v lige. Teraz sa to zopakovalo s tým, že... Hneď po postupe vlastne do najvyššej súťaži 10 zápasov bez prehry na nováčika, v tomto máme rekord. A tým vlastne, ako vravíš, postúpilo sa, hej, za trénera Skúhravého. Štvrté miesto najlepšie historické. Európy, že sa nepodarilo. Tam vieme, ako to tu vtedy bolo. Ešte ihrisko tiež nebolo, voda stála, či boli regulérne podmienky, o tom sa tiež veľa porozprávalo. A potom vlastne
Pohárová cesta, čo sme spomínali. Pohárová cesta, ktorá tu zase po koľkých rokoch sa zase vrátila do Podbrezovej. Čiže z historického hľadiska možno, nie že možno, ale určite Skúhravý prekonal všetky milníky Podbrezovej, že za tomu aj ďakujeme a nech sa mu darí, no vrajím, viacej sa v tom asi vrtať netreba, by som povedal, že vlastne ten zápas s tým Brnom vlastne už ani neodkoučoval oficiálne. Už tam bol Štefan Markulík, vlastne otrénoval ten zápas. Skúhravý ešte bol prítomný, ale nebol na lavičke. No. Potom bolo to všetko nečakané, samozrejme sa išlo na sústredenie do Rakúska. Tam Slavia a Wolfsberger zápasy. Ten zápas, aj keď sme so Slaviou prehrali, dokonca sme ho vyhrávali polčas 2-1, ak sa nemýlim. Čiže tam sa aj dobre aj Bajza, brankár ukazoval. Čiže to bol veľmi dobrý zápas, čo sa týka, že možno pomotal hlavy aj trénerom vtedy ten zápas s tou Slaviou. Takže potom prišla tá prehra s tým Wolfenbergerom. No a potom boli ešte posledné dva prípravné zápasy. Na ten zápas s Wolfsbergerom vlastne už prišiel trénový tréner, áno. Prišiel vlastne Vlado Cifranič. Čo tu už bol, ešte za druhej ligy. Vtedy tu vlastne vydržal pol roka a potom on nahradil Radváni. A tiež sa vtedy nepostúpil, lebo potom vlastne prišiel až éra Skúhravého, ako sa povie. Ale prišiel do známeho prostredia a bol v Pohroni, kde vlastne tento systém 3-4-3 sa tam aplikuje v Pohroni. Takže ako vravíš, no uvidíme. Momentálne sa ešte stala taká vec, že ste s Pištom vymenili Markulíkom. Momentálne to ste určite všetci aj čítali, ale to je len taká kozmetická úprava. Ja si myslím kozmetická a dokonca si nejdem sa v tom až tak, ja som není kompetentný, ale podľa mňa viem, že ešte Pišta Markulík nemal ešte dokončenú akreditáciu vlastne trénerskú. Takže on akože hlavný tréner nemohol byť, ale ja si myslím, že tam hlavne nejde ani o to až tak konkrétne, že kto je ten hlavný coach, možno, že ten Pišta Markulík je vlastne je pri tom ústve dlhšie, hej, takže priamo možno, že aj nejaká taká autorita jedno s druhým. Tú Skúhravý zaviedol, už pozná. Pozná, áno, čiže, ale keď oni dvaja spolu vychádzajú, Cifranič s Markulíkom, takže ja si myslím, že kozmeticky, keď je to takto, tak a oni keď sa normálne to prijali jeden aj druhý, takže si myslím, že s tým problém nebude. Dokonca si myslím, že to možno takto fungovalo, to je môj názor len, že to fungovalo takto možno aj doteraz, len to bolo, hej. Tak to aj mne vyzeralo, že Markulík mal to hlavnejšie slovo ako Cifranič a teraz to už asi len tak upravili, lebo asi to tak má byť. Asi to tak má byť, čiže ale potom podľa mňa po Skúhravom Markulík asi by mal byť ten akože tá správna voľba na hlavného. Tak vlastne neviem, či to tak môžem povedať, ale tak by som to povedal možno mojimi slovami, že Markulík je taký syn Skúhravého. Skúhravý si ho vychoval. Takže najmladší tréner v lige. Takže si myslím, že ako keby sme tu mali takého Skúhravého tieň, je tu stále, hej, povedzme si svojím spôsobom, že je to tak. Potom vlastne ešte sme odohrali dva prípravné zápasy s Pohroním, ale to bol taký tiež zápas, že vlastne tam boli také zostavy, tam s tým Pohroním boli aj dve jedenáctky, tam boli aj tí dorastenci, hej, a jedno s druhým, a potom sa vlastne v ten istý deň večer hral ešte prípravný zápas s Prešovom a tiež bola tá zostava taká, že nebola to úplne, ako by som povedal, taká kvázi generálka. Najkvalitnejšia zostava nebola. Nebola to taká generálka, čiže odohrali sa tie dva zápasy, ako sa odohrali, no a potom vlastne prišla hneď liga, hej. A každý čakali sme, že čo to bude, hej, lebo vlastne to mužstvo si ešte úplne nesadlo, hej. Očakávania sme nemali, že nemali sme, každý vlastne do tejto sezóny možno som šiel so sklonenou, takým, nie že so sklonenou hlavou, ale úplne od zemi, že žiadne očakávanie som nemal od toho. Ja som sa predtým ešte rozprával, asi týždeň pred ligou sme mali stretnutie aj s Mirom Poliačekom, generálnym manažérom, tak sme si to tak povedali všetko proste, že aj fanúšikovia, že uvidíme, čo to dá, hej, nemajme nejaké veľké očakávanie od toho. A tak to zatiaľ momentálne aj je, aj keď proste prišiel ten zápas s tou Žilinou, skončil bez gólovou remízou 0-0. No ten prvý polčas akože nebol taký ideálny z našej strany, ale v druhom polčase to už bolo lepšie. Tam nás mohol Javorček, tam on mal dve také tutové šance, ale obrana bola dobrá, na to bezchybná. Hrá sa na góly, skončilo to 0-0. Druhý polčas tam už sme videli napríklad aj Kajo Deho, ktorý nastúpil. Ale v tom zápase, konkrétne v tom druhom polčase sa mi páčil, nemôžem povedať, tam to vyzeralo celkom dobre. Aj druhý polčas vyzeral dobre, bolo tam dobre, možno neboli tam nejaké úplne tutovky proste, ale vyzeral ten zápas dobre proste. Čiže keď sme videli ten prvý zápas,
tak si myslím, že po tom všetkom, po tej príprave sme museli sme sa troška tak dostať do takého, že môže to ísť. Hej, a keď si teraz predstavíš, že vlastne Žilina porazila Slovan 5-0, tak podľa mňa staré míza 0-0 je so Žilinou dobrý výsledok. Jasné. Aj keď dobre niekto povie, že Slovan postúpil do Ligy majstrov, to im gratulujem samozrejme týmto, ale povedzme si, na to sa nehrá na nejaké výhovorky, že ten zápas ani nevypustili, podľa mňa, dali zostavu do toho dobrú. A možno im to je ťažko povedať, možno mentálne sa nastaviť na ligu jedno s druhým, ale to sú problémy Slovana, to by som to ja nejako teraz neriešil. Výsledok, ako sa hovorí, išiel stretieť do sveta, a my sme s tou Žilinou, ktorá dala vonku na Slovane 5, sme remizovali 0-0, Čiže, a bolo to prvé kolo, bolo to vtedy, keď ešte to mužstvo, ešte stále, ja si dovolím tvrdiť, že to ešte stále hľadáme, to optimál, ale bolo to dobré. Potom prišiel na to, zoberme si hneď zápas vonku na Slovane, ktorý sme vlastne odohrali sympaticky. Prvý polčas sme Slovan, tak mali tam nejaké šance, ale nebolo to. To bol zápas hore-dole. Zápas hore-dole, až kým neprišiel, áno. Boli tam tie putovky, Smejkala, Galčíka, je Rajan, čo tam mali. Prišiel, áno, boli tam momenty v druhom polčase, kedy sme mohli aj my ten zápas rozhodnúť, mohli sme tam kľudne vyhrať, až kým neprišiel na ihrisko mladý Vladkovajs, tento vybavil 16 a Barsekian sa nemýlil, ale aj také sú zápasy. Keď si tak vezmeš, tak Barsekian to proste na nás vie, on furt dá gól. Tam Skúhravý vtedy, ak si pamätáš, aj v tom pohári, keď sme tam vyhrali, tak spravil výborný ťah. Vlastne on tam dával vtedy hrávať Bartoša na ľavú stranu vlastne a ten Barsekian tam furt bol tak svojím spôsobom vygumovaný. To na nich platilo, no. Len už Bartoša sme teraz nemali. Tak máme tam ale máme tam, ktorý bol aj teraz v zostave kola, čiže nebudeme si klamať, je to tam dobre. Čiže len Mielke v tom zápase ešte na Slovane sa mi zdá nehral. Tam hral Mrva, sa mi zdá vtedy. Prvé 3 zápasy hral Mrva. Takže od Skalice už potom bol Mielke. Takže tak, ale stále treba povedať, na Slovane prehrali sme len z penalty, stále to bol druhý zápas a zase po tom všetkom, čo sme nevedeli, čo príde, zase to bol dobrý výkon. Aj keď dobre, ja viem, že tu možno ma tu niekto ukameňuje, že len chválime dneska jedno s druhým, ale treba si uvedomiť, že čo sa to v tom klube urobilo vlastne, že v akom je to stave, nevravím, že zlom, ale proste, že tu aká obmena proste prešla a všetko. Po prvých 2 zápasoch to nebolo zase až tak katastrofálne. Samozrejme, čiže katastrofa potom prišla v Košice. Tá prišla, áno. Niekedy príde aj katastrofa a tam je ťažko čo hodnotiť. Tam proste prvý polčas bol absolútne hrozný. Ako keby sme, tu už príde aj tá kritika konečne. Že proste tam sme, neviem, ešte stále sedeli v autobuse a už sme boli na ihrisku proste. Zápas začal bez nás. Bez nás, presne. No už potom druhý polčas sme sa tam snažili s tým niečo robiť, ale to už bolo neskoro. No to proste tým zápasom sa už nedalo za toho stavu robiť nič. Ale vravím, prídu... Vôbec prihrávky nič nefungovalo v tom zápase. Prídu bohužiaľ aj také zápasy. Možno je aj dobré, že prišiel hneď na začiatku. Áno, určite. Aj keď áno, stále keď tak zobereš 3 zápasy, a mali sme 1 bod, A 0-4 skóre. A stále sme nedali gól, áno, čiže ale stále to nebolo. Áno, dobre, možno nepoviem, ten zápas s tými Košicami možno odradil aj ľudí, lebo povedzme si na ten nasledujúci zápas, ktorý proste tu bola explózia, tak by si zaslúžil viacej divákov, len bolo to podmienené tým vlastne, že sme prehrali v Košiciach a zlý zápas predtým. Možno tá Skalica, nechcem ich uraziť, ale nie je až taký atraktívny súper, ako počasie do toho. Počasie vtedy, čiže to bolo všetko. Ale napriek tomu všetkému, to bola explózia 7-1, proste. Najvyššie víťazstvo nášho týmu v lige. Takže to bolo neskutočné. Boli sme tu, aj bohužiaľ, aj ako vo fanklube nás bolo menej vtedy. Veľa ľudí bolo v práci, na dovolenkách boli ľudia, bolo to taký blbý dátum, to vyššie, čo ma trošku mrzí, že proste také víťazstvo, ale nenarobíme s tým nič. Neužil si to každý, čo si to možno aj zaslúžil užiť, ktorý býval s tým mužstvom, aj v tom zlom, aj v dobrom a proste prišiel takýto zápas, ktorý bol super proste a neužili si to. No vtedy to bolo polčas 3-0 a Galčík dal 2 góly. Vtedy všetko vychádzalo. Sanusi hral neskutočný zápas proti Skalici, to si ani nemusíme rozprávať. A Juritka nastúpil z lavičky, 2 góly, aj keď tomu tam aj Sanusi zase, ako som ho spomínal, vlastne pomohol mu.
Ale vravím, bodaj by sme takých zápasov tu videli viacej. No, tomu musí byť samozrejme dobrý terén. A čo veríme, že bude, ak vás ruší nejaký zvuk, tak sa tu pracuje momentálne aj teraz na ihrisku. Ale je to také autentické, sme tu, takže veríme, že teraz je repre pauza, potom hráme vonku, až potom 15. hráme doma s Michalovcami, čiže 3 týždne na to, aby sa trošku ten trávnik dal dokopy. Veríme tomu, že sa to dokopy dá. Ako vravím, no tak Skalica ten zápas si vybrala naše šťastie, možno to, čo sme nachýbalo, lebo tie šance tam boli, nedávali sme, my sme ich skolodovali. Tá Skalica zase, povedzme si pravdu, ešte kým nedostala možno nejaký ten druhý gól, tak ešte troška vzdorovala. Oni chceli hrať futbal, keď si zoberieme, takže nebolo to, že nejako sme ich prevalcovali, ale už potom tými pribúdajúcimi našimi, že nám to tam padalo, tak oni už postupne rezignovali. Ešte dali gól z penálty. A ešte dali gól a vlastne z penálty, tam Vlásko sa mi zdá. Áno, ale my sme pokračovali vo svojom. Takže... A góly padali ako na bežiacom páse. Takže to bolo, vravím, bodaj by sme videli viacej takýchto zápasov pod Brezovou. Aj keď také zápasy samozrejme sa nehrajú s takým skóre, to ti nepadne každý deň, ale proste buďme za to radi a bodaj by toho bolo čo najviac. Prišiel tam, sa nám vlastne ďalšie kolo sa nám odložilo. Áno, s Dunajskou, tam to trávnikom prasklo. Čiže tí mali tiež nejaké svoje problémy, ale tak to, možno, že to bolo aj dobre, lebo vlastne potom prišlo derby s Duklou, medzi tým bol pohár, áno, čiže ten program by bol nabitý. Ťažko povedať, či to bolo dobre, či nie, no tak s Duklou sme vlastne remizovali, tak k tomu sa dostaneme ďalej, medzi tým sme vlastne odohrali pohár v Chlebniciach. 6. ligista z Oravy. Tam to bolo skóre 8-0, ale to sa dalo. Naladený gólmi zase zo Skalice, tak sme pokračovali. To sa dalo asi predpokladať, že to takto pôjde, hej, proste, no, s takýmito mužstvami. Aj keď 8 je možno krúta, ale proste sú to rozdiely, proste to tam... Minulý rok to bola 12. Bola dokonca, áno. Aj 9. Trebišov. Ale, a dokonca to boli vtedy druholigisti, keď zoberieme, takže bodaj by sa nám to... Ten pohár, tá cesta v pohári, bodaj by sa zastavila čo najvyššie. Už nech to bude, aj keď to bude, ja neviem, najlepšie by bolo to finále proste, ale... zase skromne, nech ideme do toho. Ale poďme pomaly, áno, aj tohto roku a uvidíme, kde to nakoniec vypáli, lebo proste tá pohárová atmosféra, aj v tej Trnave sa zorganizoval taký výjazd, ktorý už dlho nebol v Podbrezovej, keď sa k tomu ešte tak vrátim. 4 či 3 autobusy šli, nejako tak. Takže potom tu doma to bolo neskutočné, napriek tomu, že sa nepostúpilo, ale... Už nebol taký plný štadión. Ale zachránil tú Trnavu vlastne do finále poslal brankár Trnavky, ktorý teraz čaruje, keď tak zoberieš... Takáč, brankár Takáč, ospravedlňujem sa, ktorý teraz čaruje Slovane, čiže zase tam bola kvalita, ako si povieme pravdu. Šanci bolo z tej Trnavy, dali sme gól, údajne neregulérny vtedy, čiže vravím, bodaj by sme sa v tom pohári dostali opäť čo najďalej a užili si to všetci. No a potom prišlo pre nás asi to najviac, čo tu býva v Podbrezovej, aspoň pre takých nás úplne takých, že skalných fans, derby s Bystricou. Cez týždeň ja si myslím, že zo strany klubu sa urobilo preto veľa, my sme urobili preto veľa, súťaže boli, vstupenky sa do železiarny, do závodu dalo 500 stupeniek, sa mi zdá, bezplatný, aby ľudia prišli. No urobilo sa proste preto veľa, keď zase bolo, čo ja viem, no neviem, ťažko už hovoriť, že kde hľadať príčinu, ale to bolo, polovica štadióna bola. A tribúna bola zaplnená dosť. Áno, ale také to bolo, lebo aj čo sa týka zo strany hostí, ja si myslím, že v Urdoni robili tu veľké výjazdy, bol zaplnený plný sektor hostí väčšinou. Akože slabota. To asi najslabší výjazd bol aj z ich strany, na toto derby. Na Mikolozov 30, no ako nás by som povedal, ale nečakalo sa to od nich, že príde tak málo. Že príde tak málo. Nakoniec to skončilo, ako vieme, nerozhodne, no ten prvý polčas, dovolím si tvrdiť, že ako teraz žiadna kritika ani nič, ale môj názor, taký subjektívny nejaký, si dovolím tvrdiť, že ten výsledok z našej strany hlavne ovplyvnila tá kvalita ihriska, lebo vlastne povedzme si pravdu, my hráme kombinačný fotbal a prvý polčas Sanusi hral na pravej strane, na tom najhoršom, keď zoberieš. Čiže Sanusi bol prvý polčase za mňa úplne stratený chudák, On hral plážový futbal. Jasné, takže... Tá lopta skákala, nedalo sa veľmi s tým čo. Dostali sme od Bystrici gól,
typický momentálne bystrický, keď to všetko hrajú záhumensky, alebo k tomu to pošle na hlavu Malecovi. Bohužiaľ, teraz nechcem klamať, aby som nejako nezavádzal, neviem, či pri ňom stál Kriko Koštrná, alebo kto tam. No a keď som videl tú výškovú prevahu, len keď bez výskoku, tak vlastne tam nebolo o čom. Hej, padlo mu to na hlavu, trafil to tam. Druhý polčas, všetci sme čakali proste, hej. Odišiel Talakov z ihriska. Odišiel Talakov. A zrazu sa hra zmenila. Hra sa zmenila, hrali sme, Sanusi hral na tie, keď teraz sa pozeráme na to ihrisko, tak hral vtedy na tej lepšej polovici ihriska. Čiže... Ďatko tam prišiel hneď na druhý polčas, takže oživil tú hru celkom. Oživilo to tú hru. Možno, že taká hra, ako bola v druhom polčase, tak sme si predstavovali, že bude proste celý zápas. Takže nakoniec to prinieslo remízu, ale keď si tak zoberieme... Šťastný gól, alebo vlastný, zrazil si to Záhumensky do brány. Ale podľa mňa zaslúžená remíza, lebo Bystrica mala 2 brvná. Áno, keď tak zoberieš, tak áno. Ešte tak vlastne my sme mali, Sanusi tam mal ešte tú šancu veľkú. Čomu vlastne tú Will Weber. Tam boli takí muži zápasu, asi ten Will Weber z bystrickej strany, to tam zachránil. Takže zaslúžená remíza. A derby zväčša nemá favorita, nemá víťaza v tomto prípade. Čo si budeme hovoriť na to všetko, ako to všetko prebiehalo, tak ja si myslím, že aj s tým bodom musíme byť možno spokojní, lebo zoberme si naozaj, že... 5 zápasov, 5 bodov, no. Bod na zápas. Ja som ešte, neodohrali sme s tou Dunajskou, ale ja som po tej Bystrici čakal tých 7 alebo nejakých 6-7. Čiže ešte tých 6 a môže byť dokonca aj 8, hej? Čiže stále to nie je nereálne, hej? Lebo zoberme si, že naozaj pred sezónou, keď sme sa aj všetci bavili, tak sme boli pri zemi. Uvidíme, čo z toho nakoniec bude, no treba ísť ďalej, ideme teraz do Ružomberka. Celkom je vyrovnaná tá liga, lebo tretí má len 7 bodov a poslední 3, takže to tam stačí jedna výhra si v top 3 napríklad. Tej prvej, nie že len prvej českej, ale celkovo tej lige vlastne pomohla možno aj tie všetky pohárové zápasy, ktoré sa hrali, hej, lebo aj tí favoriti, alebo respektíve mužstva, ktoré hrali v pohároch, sa museli k tomu troška inakšie stavať aj v lige. Ale aj v tých kluboch tiež došlo okrem nášho veľa zmien, akože odchodov, príchodov, takže tie kluby sú úplne inakšie, ako boli minulú sezónu. Samozrejme. Aj v Trnave to cítia, že celkom to není ten pravý štart, že oni vlastne najdlhšie čakali na gól, ale celkom sa do toho dostali, no tak akože táto sezóna ešte bude podľa mňa dosť zaujímavá. Určite, no môžeme sa len tešiť, čo to všetko priniesie, ešte sme stále len na začiatku vlastne. No. Ideme teraz do Ružomberka a čo očakávať z tohto zápasu? To, ja ti poviem pravdu, vieš, že to nie je náš obľúbený súper, to si nebudeme klamať. Vyhrali sme 5-0 minulý rok, no ale aj tak odtedy sa s ním nedarí zase. Zase sme sa vrátili s tým Ružomberkom do tých starých kolaj. No a ten Ružomberok trošku začal hrať, keď si zoberieme, nie len ten ich taký, ako sa povie, niekto to volá antifotbal, hrával, ale teraz keď si zoberieme v tej pohárovej Európe s Trabzonsporom, nakoniec odohrali výborné zápasy. Škoda. Tam práve, že oni zažili, že tu Trabzonspor betonoval a oni útočili. Áno, im sa tá karta otočila trošku, ale hrali sympaticky. Možno škoda toho zápasu, už keď troška ich prebereme na okraj, ktorí hrali ten prvý vlastne s týmto posledným súperom. Lebo vlastne ten Noák vlastne nemal určite takú kvalitu ako Trabzonspor a dovolím si tvrdiť, že tam mohli odohrať určite lepší zápas. Podľa mňa kvalitovo rovnakí súperi to boli. A škoda toho, ako to vlastne poviem domrvili, sú povedané. 2 minúty do konca. 2 minúty do konca. Akože klubu dole zase, to jasné, vyrovnali z 3-0 na 3-3. Ale škoda, mohol byť ďalší zástupca, aspoň konferenčnej lige. Ale tak uvidíme, čo im to dá, lebo ja si myslím, že aj teraz v Trnave, ak si neviem, ja som ten zápas priznal sa nepozeral úplne celý, ale videl som niečo z neho. Ale a 2-2. A hrali vonku, čiže ale uvidíme, možno, že budú chcieť hrať futbal, nebude to až také zavreté a možno nám to bude vyhovovať, ale no nám možno sa nehrá, uvidíme priamo na ihrisku. Zase to podľa mňa favorita nemá. Nie. Zatiaľ neviem, či som ti to aj vravel, ale sme sa bavili a to som sa debatoval s niektorými členmi, že plánujeme aj výjazd do Ružomberka. Ale uvidíme, ako to vypáli, lebo zatiaľ to bolo len v rovine zase nejakých debát, takže, ale tento týždeň alebo budúci by sme to nejako už dali do nejakých rán, že či sa pôjde autami nejakým autobusom, alebo sa niečo vybaví. Čiže
verím tomu, že to tam opäť užijeme, tam je pekné prostredie, ja tam rád chodím, aj keď sa nám tam až tak nedarí, takže... Ako tá SBS-ka je tam najprísnejšia zo všetkých? To určite, tam ti Ukrajinci zoberú aj kyslo domu, ako sa hovorí. Aj keď, no, ako každý, čo pozná podbrezovských fanúšikov, tak si myslím, že nebudem nejako, ale tam problém nejaký nikdy nebol, takže tak. Ešte čo by som tak spomenul, ešte ideme teraz, kým sa odohrá... Sa nám preložil zápas pohárový s Bobrovom počas reprezentačnej prestávky na 10. september na Orave vlastne zase. Tam pôjdu vlastne tí hráči podľa mňa, čo nehrali zase veľmi, tí lavičkovi, čo vlastne na lavičke sú. Na povinné víťazstvo, nič iné, postup. A potom vlastne, ak sa porazí Bobrov, no tak potom sa vlastne losuje. No vidíme, bodaj by bol, ja by som si prijal nejakého súpera aj z okolia, zase troška, aby sa, ak si pamätáš, minuloročný Balok, kde hráči prišli na mašinke, proste atmosféra, tí ľudia z okolia sa vedia tak nejako zomknúť, prísť a proste... Stále Ostrblievere, takže... To by bolo super, to by som si prijal niečo také. Proste... A momentálne hrajú vo Valaskej, tak to by bolo hneď kúsok. To by bolo kúsok, čiže bolo by to určite super. No bodaj by nám vyšiel nejaký takýto super, aby sme mali zase nejaký podobný zážitok ako minulý rok a samozrejme s úspešným výsledkom a koncom. Tak. A čo ešte? Ja si myslím, že dneska sme prebrali všetko, čo treba. To, čo sme chceli povedať si tu porozprávať, tak sme si povedali. Budúce vydanie uvidím. Ako chceme to, ako sme sa bavili, nejako robiť, ako bude časovo, len ty si budeš tiež nejako časovo zaneprázdnený niekde mimo trošku. Čiže chceme to robiť po každom domácom zápase. Samozrejme, ak to bude mať aj nejaký divácky úspech, ak vás to bude baviť. Zaujímať, áno. A uvidíme. Radi budeme za každý ohlas. Samozrejme. Aj negatívne, aj pozitívne, aj negatívne nás posunú vpred. Čo zlepšiť, čo zase nebolo zle. Čiže budúce vydanie by bolo aj s hosťom, ktorého neprezradím, ale máme... Už máme vytipovaných nejakých. Aj viacej, ale na to druhé, respektíve, alebo prvé vydanie s hosťom máme takého, ktorý si to už želal dávnejšie. A ja by som sa s vami rozlúčil s tým, že snáď vás to aspoň trochu zaujalo, možno sme vás až tak nenudili a teším sa na ďalšie vydanie. Majte sa pekne. Železiar do toho.